k zápasu. Niečo k zápasu? Čomu zodpovedá ten nádherný výsledok? Nádherný, nenádherný, no hrali sme, dá sa povedať, proti najslabšiemu súperovi v lige, ktorý ešte nemá žiadne víťazstvo, takže nerad by som nejak hodnotil náš výkon alebo ho preceňoval. Dievčatá si skutky zahrali, predviedli sme viacero pekných útočných akcií a boli tam dobré momenty aj v obrane, ale nie celý zápas. Viackrát sme zbytočne stratili loptu, alebo urobili hlúpy faul. Čiže stále je čo napraviť. Je Jangová tá zbudila ovečka, čo tu pred týždňom mala byť a nevedela sa trafiť, lebo ako to bolo? Ja stále si myslím, že toto družstvo potrebuje silnú hráčku na pozíciu 5. Jangová, ktorá prišla tento týždeň, mohla by byť taká dobrá štvorka, atletická, má dobrý boj v rímsku doskok, ale uvidíme. Zbytočne robiť nejaké súdy po zápase, v ktorom sme hrali